Tragickej dopravnej nehode došlo dnes ráno medzi 3. a pol 4. hodinou na štátnej ceste 1. triedy číslo 18 pri Byči. Vodič podnikového autobusu oravských ferozliatinových závodov Istebné, ktorý prichádzal od Považskej Bystrice na Byčiansky most, aj napriek obmedzeniu rýchlosti nevenoval dostatočnú pozornosť cestnej premávke, pričom povolenú rýchlosť vysoko prekročil. Nezvládol ľavotočivú zákrutu a prerazil zábradlie na moste. Autobus doslova preletiel ponad elektrické vedenie a železničnú trať asi 40-metrovú vzdialenosť k brehu Váhu a prekonal medzi mostom a riekou 13-metrový výškový rozdiel. V úplne zničenom autobuse zostali na mieste nehody dvaja mŕtvi a ďalší piati sú ťažko zranení.